Stále každú jar vyťahujete ťažký rýl, štartujete rotavátor a trávite dni úmorným obracaním pôdy na vašom pozemku? Zastavte to. Čo ak vám poviem, že táto nekonečná drina vašej úrode v skutočnosti viac škodí ako pomáha? Znie to šialene však? Celý život nás predsa učili, že bez poctivej orby nič nevyrastie. V dnešnom videu vám však odhalím jedno obrovské tajomstvo moderných farmárov. Ukážem vám, prečo by ste mali s oraním okamžite prestať. A čo je ešte dôležitejšie, predstavím vám systém, vďaka ktorému zasadíte plodiny presne jeden jediný raz a oni vám budú sypať peniaze do vrecka ďalších 15 rokov. Pripravte sa, pretože to, čo sa dnes dozviete, navždy zmení váš pohľad na záhradkárstvo. Schválne, napíšte mi už teraz do komentárov, koľko hodín ročne strávite rýlovaním vašej záhrady. Možno to robíte úplne zbytočne. Aby sme pochopili, prečo vlastne orieme, musíme sa vrátiť tisícky rokov do minulosti. Naši predkovia v Mezopotámii vymysleli pluh, aby dokázali rýchlo zničiť pôvodnú burinu a vytvoriť čistú plochu pre zasiatie jednoročných obilnín. V tej dobe to bol obrovský technologický skok, ktorý umožnil nasýtiť rastúcu populáciu. Lenže po stáročiach intenzívneho orania a prevracania zeminy sme zistili krutú pravdu. Táto metóda funguje len krátkodobo. Dlhodobé oranie vedie k obrovskej erózii, strate úrodnosti a vysušovaniu krajiny. Z krásnej živej zeme plnej živín sa stáva mŕtvý prach, ktorý odveje vietor. Dnes už máme vedu a poznatky na to, aby sme chápali, že pôda je živý organizmus. A našim cieľom by nemalo byť bojovať proti nej starovekými metodami, ale využiť jej prirodzenú silu v náš prospech. Ale čo sa vlastne skrýva za týmto nekonečným cyklom jarnej driny? Poďme sa na to pozrieť zblízka. Od malička nás učili, že dobrý hospodár na jar zoberie rýl, motiku alebo naštartuje traktor a celú pôdu prevráti hore nohami. Je to predsa tradícia. Ale tu je ten šokujúci fakt. Príroda nikdy neorie. Predstavte si hustý, starý les, nikto tam nechodí s pluhom a predsa tam rastú tie najmohutnejšie stromy a najzelenšie kríky. Prečo? Pretože neustále prevracanie pôdy ju v skutočnosti zabíja. Za každým, keď zaboríte rýl hlboko do zeme, zničíte krehké domovy miliárd prospešných baktérií a mikroorganizmov. Je to, ako by ste každý rok zrovnali so zemou celé mesto a nútili jeho obyvateľov stavať všetko odznova. Výsledkom je mŕtva prašná hlina, ktorá zúfalo potrebuje umelé hnojivá, aby vôbec niečo vyprodukovala. Vyvraciame tu teda jeden obrovský mýtus. Pôda nepotrebuje prevzdušňovať tým, že ju rozdrvíte na prach. Potrebuje presný opak. Potrebuje pokoj, aby mohla vytvoriť zdravú, živú štruktúru, ktorá sama vyživuje rastliny. A práve toto je prvý krok k tomu, aby ste prestali otročiť na vlastnom pozemku a začali z neho rozumne profitovať. Teraz si poďme úprimne zrátať, koľko vás to každoročné sadenie vlastne stojí. Zoberme si taký klasický príklad. Každú jar musíte nakúpiť nové semená alebo drahé priesady. Potom musíte zaplatiť za palivo do rotavátora alebo stráviť hodiny zničujúcou prácou s rýlom. Ďalej kupujete hnojiva, pretože vaša zničená pôda už nemá vlastné živiny. A čo váš čas a zdravie? Vaša chrbtica určite nie je nadšená z tých víkendov strávených v predklone. Predstavte si, že by ste takto fungovali v akomkoľvek inom podnikaní. Každý rok by ste zničili celú svoju továreň a postavili ju na novo. To predsa nedáva žiadny ekonomický zmysel. A presne takto funguje pestovanie jednoročných plodín. Paradajky, papriky, úhorky. Sú skvelé, ale vyžadujú si neustálú drinu. Je to finančná a energetická čierna diera. Vaša peňaženka krváca a vy ste na konci sezóny úplne vyčerpaní. Namiesto toho existuje elegantné riešenie, ktoré tento začarovaný kruh navždy presekne. Prechod na systém, kde počiatočná investícia energie a peňazí prinesie dlhodobé ovocie bez toho, aby ste museli znova a znova otvárať peňaženku. Je to o zmene myslenia z krátkodobého prežívania na dlhodobú prosperitu. Zoznámte sa so skutočnými zlatými baňami vašej záhrady. Sú to viacročné plodiny, odborne nazývané trvalky. Ide o rastliny, ktoré zasadíte presne jedenkrát. Áno, počujete dobre, len jeden jediný raz. A oni vám budú prinášať úrodu a peniaze ďalších 10, 15 alebo dokonca 20 rokov. Skvelým a veľmi žiarivým príkladom je obyčajná špargla. Keď ju správne zasadíte, prvý rok jej venujete trochu starostlivosti a necháte ju zakoreniť. Ale od druhého alebo tretieho roka doslova na ňu môžete zabudnúť a ona každú jar vystrelí zo zeme ako zelené zlato.
Špargla patrí medzi najdrahšie zeleniny v supermarketoch a vy ju môžete mať úplne zadarmo. Priamo pod oknom. A to celých 15 rokov. Žiadne rílovanie, žiadne nové semená. Len prídete, odrežete a môžete ju predať alebo zjesť. A to je len začiatok. Tieto viacročné rastliny sú tajnou zbraňou moderných farmárov, ktorí pochopili, že najväčší zisk sa skrýva v minimalizácii nákladov. Prečo by ste mali sadiť niečo, čo na jeseň zomrie, keď môžete vlastniť rastlinu, ktorá je s každým ďalším rokom silnejšia, väčšia a produktívnejšia? Je to ako kúpiť si akcie, ktoré vám neustále vyplácajú dividendy. Ale ako je možné, že tieto rastliny dokážu prežiť a prosperovať tak dlho bez našej neustálej pomoci? Tajomstvo sa skrýva hlboko pod povrchom zeme. Keď zasadíte trvalku a neoriete okolo nej pôdu, stane sa niečo fascinujúce. Jej korene majú čas rásť do obrovských hlbok a šírok. Vytvárajú masívnu podzemnú sieť. A tu prichádza na rad ten najlepší príklad spolupráce v prírode. Tieto hlboké korene sa spoja s podzemnými hubami, tzv. Mykorhýzou. Tieto huby fungujú ako obrovský podzemný internet. Spájajú jednotlivé rastliny, prenášajú vodu a živiny presne tam, kde sú potrebné. Huby získavajú od rastliny cukry a na oplátku jej z obrovskej vzdialenosti prinášajú minerály, ku ktorým by sa inak korene nikdy nedostali. Ak pôdu každý rok preoriete, tento dokonalý internetový kábel doslova rozsekáte na kúsky. Rastlina zostane slepá, hluchá a hladná. Ale ak necháte pôdu na pokoji, viacročné plodiny si vybudujú taký silný podporný systém, že si sami nájdu všetko, čo potrebujú. Preto nepotrebujú takmer žiadne umelé hnojivá. Pracujú v dokonalej harmónii s prírodou a šetria vám obrovské množstvo peňazí za chémiu. Určite ste si všimli, že počasie je v posledných rokoch extrémne nevyspytateľné. Chvíľu sú obrovské suchá, potom prídu prudké letné búrky. Ak máte klasické zorané pole plné jednoročných rastlín, prudký dážď vám tú najúrodnejšiu vrchnú vrstvu pôdy jednoducho zmije preč? Je to hotová katastrofa. Ale tu prichádza ďalšia obrovská výhoda systému, v ktorom neoriete a pestujete trvalky. Ich hlboké korene a trvalý pôdny pokryv fungujú ako gigantická prírodná špongia. Predstavte si to. Keď príde prudký lejak na zorané pole, voda po ňom len stečie do potoka a zoberie so sebou vaše peniaze vo forme živín. Ale keď prší na pozemok s viacročnými plodinami, voda okamžite vsakuje hlboko do zeme. Korene ju zachytia a uložia na horšie časy. Vďaka tomu tieto rastliny dokážu bez problémov prežiť aj dlhé týždne drastického sucha, zatiaľ čo susedové paradajky už dávno zvedli. Tento prístup vám ušetrí nielen peniaze za neustále zavlažovanie, ale aj množstvo stresu. Vaša záhrada sa stane odolnou pevnosťou, ktorá si dokáže sama regulovať vlhkosť. A to všetko len preto, že ste ril zavesili na klinec a nechali prírodu robiť si svoju prácu. Ďalším obrovským strašiakom každého záhradkára a farmára sú škodcovia a choroby. Každý rok nakupujeme litre drahých postrekov, aby sme zachránili našu úrodu pred vožkami, húsenicami alebo plesňami. Ale vedeli ste, že jednoročné rastliny rastúce na preoranej pôde sú pre škodcov doslova ako magnet? Sú slabé, vystresované a nemajú vybudovanú žiadnu prirodzenú imunitu. Oproti tomu trvalky, ktoré rastú na rovnakom mieste už niekoľko rokov, sú ako ostrielaní veteráni. Skvelým príkladom sú staré odrody bobulovín. Majú silné bunkové steny a produkujú vlastné chemické látky, ktoré prirodzene odpudzujú hmyz. Navyše, keď neprevraciate pôdu, vytvoríte ideálne prostredie pre užitočný hmyz, ako sú lienky a dravé chrobáky. Títo malí pomocníci sa usadia vo vašej záhrade natrvalo a fungujú ako vaša súkromná bezpečnostná služba. Hneď ako sa objaví nejaký škodca, okamžite ho zlikvidujú ešte predtým, než stihne napáchať škody. Týmto spôsobom opäť vyvraciame mýtus, že zdravá úroda sa dá dosiahnuť len pomocou silnej chémie. Silný dlhoročný ekosystém sa dokáže ochrániť sám a vy vďaka tomu získate čisté, zdravé a plnohodnotné plodiny bez jedov. Poďme sa teraz baviť o skutočných peniazoch a o tom, ako si vytvoriť prírodný dôchodkový fond. Okrem zeleniny, ako je špargla, sú absolútnou špičkou v dlhodobom zárobku ovocné kríky a orechy. Vezmite si takú liesku alebo moderné odrody kanadských čučoriedok. Ich zasadenie vyžaduje trochu práce len na začiatku, ale už po niekoľkých rokoch sa tieto kríky zmenia na nepretržitý zdroj príjmu. Lieskový sad môže prinášať obrovské úrody 30 až 50 rokov. Dopyt po kvalitných orieškoch alebo čerstvom bobulovom ovoci na trhu neustále rastie a ceny sú astronomické.
Predstavte si ten pocit, keď na jeseň prídete do svojej záhrady a jediné, čo musíte urobiť, je pozbierať úrodu, ktorú vám príroda naservírovala úplne zadarmo. Nepotrebovali ste traktor, nepotrebovali ste sadiť, dokonca ani veľmi plieť. Váš pozemok pracuje pre vás, nie vy pre neho. Tieto rastliny doslova tlačia peniaze zo zeme. Je to najistejšia investícia, akú môžete urobiť. Kým peniaze v banke požiera inflácia, váš krík čučoriedok je z roka na rok väčší a produkuje viac drahocenného ovocia. Toto je ten skutočný význam slova bohatstvo. Možno si teraz hovoríte, ako vlastne začať. Ako premeniť to klasické oranisko na takúto bezúdržbovú oázu? Riešenie je prekvapivo jednoduché a nazýva sa metóda bez orby. Celé tajomstvo spočíva v tom, že pôdu neobraciate, ale vrstvíte. Výborným príkladom je tzv. Lasaňová záhrada. Ak máte zarastenú lúku alebo staré zorané pole, jednoducho ho prikryjete hrubou vrstvou kartónu bez potlače. Na kartón navrstvíte kompost, slamu, pokosenú trávu alebo listie. Vytvoríte akýsi sendvič. Kartón zamedzí prístupu svetla, čím bezpečne a bez chémie udusí všetku burinu pod ním. A tá vrstva kompostu a slamy na vrchu vytvorí dokonalú, mäkkú a výživnú perinu, do ktorej na jar zasadíte vaše trvalky. Dážďovky a mikroorganizmy postupne zo spodu rozložia kartón a prepoja novú úrodnú vrstvu s tou pôvodnou. Urobia všetku tú ťažkú prácu s rýlovaním úplne zadarmo priamo za vás. Vašou jedinou úlohou je udržiavať povrch pôdy zakrytý mulčom. Nikdy nenechávajte hlinu holú a vystavenú slnku. Znie to tak jednoducho, že sa tomu až ťažko verí, ale presne takto funguje zdravá príroda. Pozrime sa na to teraz prísne logicky a cez čísla. Akú matematiku v sebe skrýva tento úžasný systém? Prvý rok je, samozrejme, rokom investícií. Musíte nakúpiť kvalitné sadenice trvaliek, ovocných kríkov, zabezpečiť kompost a mulč. Možno strávite pár víkendov zakladaním záhonov bez orby. Finančne to môže vyzerať podobne, ako keď zakladáte klasickú záhradu. Ale ten obrovský, doslova šokujúci rozdiel prichádza v druhom, treťom a každom ďalšom roku. Kým pri klasickom pestovaní začínate každý rok od úplnej nuly. A teda musíte znova kupovať osivo, hnojivá a platiť za naftu do traktora, pri systéme viacročných plodín vaše náklady okamžite klesajú takmer k nule. Jediné, čo na jar urobíte, je, že možno pridáte trochu slamy na zakrytie pôdy a odstránite pár suchých konárikov. Vaše výdavky sa scvrknú na absolútne minimum, no vaša úroda a tým aj váš zisk s každým rokom exponenciálne rastie, pretože rastliny sú väčšie a silnejšie. Ak by ste si to dali do grafu, uvidíte, ako krivka nákladov padá prudko nadol, zatiaľ čo krivka vašich ziskov vystrelí strmo nahor. Toto je čistá ekonomická mágia, ktorú väčšina ľudí na vidieku stále nechápe. Na záver sa dostávame k tej najdôležitejšej hodnote, ktorú vám tento systém prinesie. A tou nie sú len peniaze, aj keď tie sú skvelé. Je to vaša osobná sloboda a čas. Predstavte si typické jarné sobotné ráno o pár rokov. Vaši susedia od skorého rána potia krv. Počujete hučať staré rotavátory, vidíte ich zlomených v páse, ako sa trápia s ťažkými hrudami hliny a nadávajú na bolavé chrbty. A vy? Vy si v pokoji uvaríte kávu, vyjdete na terasu a pozeráte sa, ako vaša záhrada exploduje zeleňou úplne sama. Vaša špargla už rastie, vaše čučoriedky nahadzujú kvety a liesky sa zelenajú. Vašou najťažšou prácou toho dňa bude zobrať košík a rozhodnúť sa, čo všetko zozbierate. Čas, ktorý by ste inak strávili drinou v prachu, môžete venovať svojej rodine, svojim koníčkom alebo jednoducho oddychu. Vybudovali ste si systém, ktorý je udržateľný, ekologický, vysokoziskový a nevyžaduje od vás, aby ste si zničili zdravie. Pochopili ste, že najlepšia práca s pôdou je tá, ktorú za vás urobí samotná príroda. Stali ste sa z otroka svojho poľa jeho inteligentným manažérom. A to je pocit, ktorý je absolútne na nezaplatenie. A tu to máme. Zistili sme, že stáročný zvyk každoročného orania pôdy je v skutočnosti tou najväčšou chybou, ktorú môžete svojej peňaženke a prírode urobiť. Prechodom na viacročné plodiny a systém bez orby nielenže zachránite životodarné mikróby v zemi, ale vytvoríte si prosperujúci systém. Zasaďte rastliny len raz a užívajte si zaslúžený zisk, úrodu a voľný čas nasledujúcich 15, či dokonca 50 rokov. Je to dokonalý obrad, ktorý zmení drinu na radosť. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca.
Ak vám tieto informácie otvorili oči, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, aby vám neušli ďalšie skvelé tipy. Dajte videu like a podelte sa so svojimi priateľmi záhradkármi. A teraz mám na vás jednu dôležitú otázku. Ktorú viacročnú plodinu by ste si najradšej zasadili na svojom pozemku vy? Napíšte mi vaše nápady dole do komentárov, veľmi rád si ich prečítam. Vidíme sa pri ďalšom videu.